Čo vlastne my robíme v Miner.sk? Tak v podstate čo, tak my predávame hlavne teda ASIC minere, tie počítače na tú ťažbu a potom ich odosielame do nejakých datacentier, keďže v datacentrách máme oveľa lepšiu cenu elektriny. Momentálne máme pod kontrolou nejakých 5 datacentier v podstate po celom svete, ale hlavne sa zameriavame na Nigériu, keďže tam máme nejakých 5,5 centa na kilowatt. A je to výhodné kvôli tomu, že na Slovensku je priemerná cena elektriny nejakých 16 centov a aj keď máte fotovoltiku a čerpáte z virtuálnej batérie, tak to je nejakých 8 centov. Takže v podstate len distribučné poplatky na Slovensku sú drahšie ako výroba a aj spotreba energie v Nigérii. Takže už iba kvôli tomu je to výhodné. Je to veľmi dôležité, pretože napríklad pri našom najpredávanejšom stroji S21 plus Hydro, tak stroj stojí nejakých 6500 eur momentálne a vyťaží nejakých 6960 ročne, s tým, že spotrebuje skoro 53 000 kWh. To je, že strašne veľa. To je viac ako ročná spotreba celej domácnosti. V priemere. Možno 40 000 kW spotrebuje vaša domácnosť, taká priemerná by som povedal. No a tento jeden stroj spotrebuje 53, takže fakt je to rozdiel. No a na Slovensku by takáto spotreba stála nejakých 8460 eur a v Nigérii len 2900. Čo znamená, že vlastne na Slovensku by ste stratili 1500 eur ročne, no a v Nigérii by ste zarobili 4000. A ešte vôbec sa nebavíme o tom, že akú infraštruktúru vám treba k tomu stroju, a s tým, že v Nigérii vlastne už to je pripravené. A na Slovensku by ste museli riešiť zase chladenie, je to 6 kW tepla, čo beží 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Ako v lete takýto stroj doma fakt nechcete mať. A ďalšia vec je hluk. Pri týchto hydrostrojoch zase hluk nie je až taký dôležitý. Väčšinou pri tých vzduchom chladených je to fakt problém. Keď si predstavíte nejaké menšie letisko a dáte si to do garáže, tak to je asi jedno, či tam je garáž alebo nie, tak to budete počuť. No a samozrejme servis. Nájsť dobrých servisákov na Slovensku je celkom problém. No ale v hostingu v Nigérii sú priamo tam na mieste. A keď sa niečo pokazí, tak to máte do pár dní opravené a nemusíte platiť ani dopravu, ani clo do inej krajiny, aby ste to tam nechali opraviť. Takže pre nás osobne ťažba v Nigérii je úplná topka, odporúčame to všetkým a ak skenujete tento QR kód, tak môžete si vlastne prejsť náš konfigurátor ťažby a porovnať si priamo, aká ťažba dáva pre vás zmysel. To bude pre toto video všetko. Ak sa vám páčilo, dajte like a odber. Dúfam, že sa vidíme pri nejakom ďalšom. Zatiaľ sa majte a čaute.